Dobrý deň, vážené pani poslankyne, pani poslanci, pán Dostal. Vidím, že máte dobrú náladu a ja mám dobrú náladu, napriek tomu, že mi práca stojí na ministerstve, ale tak čo už s vami? Ste sa rozhodli, že idete ma odvolávať. Budem musieť pracovať cez víkend. Nevadí. Budem parafrazovať slova pani Kolikovej, že toto odvolávanie je fraška. Súhlasím s tým, že je to fraška, pretože tie dôvody, ktoré ste uviedli v zdôvodnení, sú totálnou fraškou, ale nie je to taká fraška, pani Koliková, keď ste vy držali vášho koaličného partnera, vášho bývalého kolegu vo vláde, pána Mikulca, ktorého sme museli 8-krát odvolávať, zubami, nechtami ste ho všetci teda bránili, ani za ten svet ste schôdzu nechceli otvoriť. Taká obštrukcia, onaká obštrukcia. Tak, teraz to tu máte. Som rád, že môžeme diskutovať. O tom je demokracia. Poďme sa kľudne baviť. Keď hovorím o tom, že toto odvolávanie je jedna veľká fraška, tak to potvrdzuje to, že všetky tie dôvody, ktoré ste uvedli vo vašom zdôvodnení, sa zúžili na jeden jediný. Chápem tomu, že som vám asi v svojom prejave jasne vysvetlil, že odvolávať ministra vnútra za to, že plní volebné sľuby, ktoré dal voličom pred voľbami, že Slovensko už naďalej nebude bezpečná tranzitná krajina pre nelegálnych migrantov, pašerákov, teroristov a podobných kriminálnikov, je neuveriteľné. Áno, chápem, že ste pochopili, pretože v rozprave tu nezaznelo ani raz, a to som tu sedel skoro celý čas. Chápem, že ste to pochopili, že nelegálna migrácia sa musí riešiť. A že ste to tam do toho odvolávania dali iba preto, lebo by tam nemalo čo byť. Už včera som hovoril o tom, že som očakával kvalitný návrh, kde bude zdôvodnené všetko, prečo mám byť odvolávaný 48 hodín po vyslovení dôvery vláde, schválením programového vyhlásenia vlády. Čiže chápem, odškrtnuté nelegálnej migrácii vám garantujem, že budeme postupovať rovnako, ako sme postupovali od môjho prvého dňa na ministerstve. Ja som včera bol vo Viedni s mojím ministerským kolegom vnútra, kde sme sa zhodli na tom, že nelegálna migrácia je problém. A ocenil tak on, ako aj predtým český minister vnútra, že konečne tu s nelegálnou migráciou bojujeme, že nenechávame to tak, ako to nechal pán Mikulec, Hamran, Odor a ďalší, že si máme na nelegálnu migráciu zvykať. Nie, občania Slovenskej republiky si nebudú zvykať na nelegálnu migráciu. A tak, ako ste vy tu pustili len tento rok 45 000 nelegálnych migrantov, aby sa Slovenskom prehnali ako takým korzom, tak od môjho nástupu sme 80 migrantov zachytili, sú v zachytných táboroch a budú tam, dokedy bude prebiehať ich overovací proces. Dali sme jasne najavo celému svetu, že Slovensko nie je bezpečná tranzitná krajina pre nelegálnych migrantov, že tu budú platiť zákony, že budeme chrániť Schengen, že naše záväzky vyplývajúce z členstva Európskej únie si budeme plne chrániť. Chápem teda, vážené plénum, že toto už problém nie je. Pochopili ste to, pretože táto rozpráva sa zúžila iba na vašich milovaných Čurilovcov. Dostanem sa k tomu. Chápem aj ten dôvod, že ste pochopili, že odvolávať ministra vnútra za to, že v zmysle zákona preradil jedného papaláša, ktorému smrdela biela košela, do Popradu, aby išiel slúžiť medzi reálnych, normálnych, obyčajných policajtov, už nie je problém. Že ste pochopili, že tento váš hrdina, aj hrdina váš tam hore na balkónoch niektorých médií, že to nie je žiadny hrdina, ale obyčajný papaláš, ktorému išlo iba o to, že bol schopný ešte 2 mesiace byť súčasťou, byť policajným prezidentom tejto vlády, len aby mohol mať preplatenú dovolenku, len aby mohol mať lepší výsluhový dôchodok, len aby mohol byť potenciálnym policajným pridelencom Abu Zabi. Však pán Mikulec. Som rád, vážené médiá, že ste to pochopili, že už pán Hamran, respektíve papaláš, ktorý je dnes v civile, ktorý sa vozil na tých najluxusnejších autách, aké len táto republika mala v dispozícii, už nie je dôvodom na to, aby minister vnútra bol odvolávaný. Ďakujem pekne. Chápem, že už dôvodom na odvolávanie ministra vnútra naďalej nie je zákrok krajskej polície voči človeku, ktorý bez povolenia používal služobné motorové vozidlo, policajné služobné motorové vozidlo, na ktorom vyvážal svoju rodinu bez povolenia. Chápem, že už ani to nie je dôvodom. A teraz poďme späť k tomu, čo vám jediné ostalo, to jediné, o čom ste schopní hovoriť, už druhý deň. A to,
chrániť partiu šiestich policajtov plus jedného viceprezidenta. Nevidím tu poslanca z PS, pána Vanča, ale myslím, že aj pani Kolíková sa tu často argumentovala. A veľká časť vás hore na balkonoch médií tu neustále hovoríte o rozhodnutí súdu, ktorý rozhodoval o väzbe šiestich Čurilovcov. A odvolávate sa na to, že tam čo si skonštatoval. Tak vám chcem teda položiť verejne otázku. Sú títo Čurilovci naďalej trestne stíhaní? Pán Spišiak, sú. Však. Som rád, že prikyvujete. Krajský súd rozhodoval o väzbe, nie o merite veci. Tak sa prosím, prestaňte oháňať. Aj vy, opoziční poslanci, aj vy, médiá, rozhodnutím akéhosi krajského súdu o tom, že ten niečo konštatoval. Mohol konštatovať, čo len chcel, pretože nerozhodoval o merite veci, ale iba o tom, či títo ľudia majú byť vo väzbe, alebo vo väzbe byť nemajú. Vo väzbe neboli. Ale sú naďalej trestne stíhaní. Bodka. Prosím, dohodnime sa, že toto je uzavreté a ak chcete byť právne korektní, tak sa toho držme. Sú naďalej trestne stíhaní. Teraz poďme k ďalším veciam. Hovoríte tu a opierate sa celý čas o rozhodnutie civilných súdov. Chápem, že v čase, kedy ste dali dokopy ten pamflet na odvolávanie ministra vnútra, ste nemali ešte k dispozícii rozhodnutie včerajšie civilného súdu. Takže ja vám ho teda dávam do pozornosti. Uznesenie Mestského súdu Bratislava 4 vo veci žalobcu plukovníka magistra Jana Čurilu proti ministerstvu vnútra Slovenskej republiky o nariadenie neodkladného opatrenia zo dňa 23.11.2023, ktorým súdkyňa Mestského súdu návrh na vydanie neodkladného opatrenia zamietla. Uvedené rozhodnutie pani súdkyne vítam a najmä som rád, že v rámci odôvodnenia uznesenia detailne argumentuje dôvodmi, ktoré opakovane komunikujeme verejne na ministerstve vnútra, ako aj v rámci opravných prostriedkoch v obdobných veciach. Prosím, počúvajte. Súd dospel pomerne jednoznačne k názoru, že prípadné uznesenie, ktorým by súd nariadil neodkladné opatrenie, by bolo rozhodnutím, ktorým by bránil v kompetencii iného orgánu. Súd taktiež konštatuje, že nie je splnená podmienka bezodkladne upraviť pomery, keďže existujú iné zákonné možnosti. Jednak podanie rozkladu, ako aj následné podanie správnej žaloby. Ešte raz. Súd nariadil neodkladné opatrenie, by bolo rozhodnutím, ktoré by bránil v kompetencii iného orgánu. Čiže by bránil v kompetencii výkonu ministra vnútra. A rovnako súd taktiež konštatuje, že nie je splnená podmienka bezodkladne upraviť pomery, keďže existujú iné zákonné možnosti. Podanie rozkladu, ako aj následne podanie správnej žaloby, pretože takto je správne. Súd prvej inštancie konštatuje nasledovne. Jedine civilný súd je oprávnený rozhodnúť o návrhu na vydanie neodkladného opatrenia, ale to samo o sebe neznamená, že súd môže vydať neodkladné opatrenie s akýmkoľvek obsahom alebo na ochranu akéhokoľvek práva. Neodkladným opatrením nemožno brániť vo výkone právomoci iného orgánu, v tomto prípade ministra vnútra, iného orgánu verejnej moci. Pokiaľ by civilný súd rozhodoval o návrhu na nariadenie neodkladného opatrenia, ktorým by zasiahol do kompetencie iného orgánu verejnej moci, v tomto prípade ministra vnútra, je potrebné takýto návrh zamietnuť. Prosím. Miešajú sa tu hrušky s jablkami. Mestský súd rozhoduje o neodkladnom opatrení a nie o zákonnosti alebo nezákonnosti postupu. Prosím, ešte raz. Mestský súd rozhoduje o neodkladnom opatrení, nie o tom, či niekto porušil alebo neporušil zákon. O zákonnosti alebo nezákonnosti postupu sa rozhoduje v rámci riadnych a mimoriadnych opravných prostriedkov, v rámci správneho konania. Konanie o neodkladnom opatrení nie je inštitútom správneho konania. A súd v žiadnom z doteraz vydaných rozhodnutí, ani v tých dvoch, ktoré dal zapravdu partičke Čurilovcov, nekonštatoval a ani nemohol konštatovať zákonnosť alebo nezákonnosť postupu ministra.
bodka. To môže byť len predmetom rozkladného konania a prípadnej následnej správnej žaloby na správny súd. Naviac, konanie o neodkladnom opatrení nerieši merito veci. Prosím, už si to v tejto sále konečne uvedomte. Ak sa chcete rozprávať o zákonnosti alebo nezákonnosti postupu ministra, je nutné počkať na ukončenie správneho konania. Vy to veľmi dobre viete však, pani ministerka, bývala. To je na rozhodnutie o podanom rozklade a prípadnej správnej žalobe, o ktorej bude konať správny súd. Momentálne sa tu rozprávame o prvostupňovom rozhodnutí ministra, o ktorom ešte nebolo rozhodnuté ani v rámci opravného prostriedku a ani v rámci správnej žaloby na správnom súde. Rozhodnutie ministra dávate vy, ktorí toto všetko tu ste iniciovali, do kontextu s vydanými neodkladnými opatreniami, ktoré sú rovnako neprávoplatné. Sú neprávoplatnými rozhodnutiami súdov, ktoré sú naviac už dnes vydané aj v prospech, aj v neprospech ministerstva vnútra, keďže som vám tu prečítal aj to, aké rozhodnutie bolo urobené včera. Debatovať by sa malo o právoplatných rozhodnutiach, o právoplatných rozhodnutiach oprávnených orgánov. Celá táto debata je predčasná a spája do vzájomného kontextu veci, ktoré absolútne spolu nesúvisia. A keďže táto debata sa ozaj tu zvrhla iba na túto jednu vec, na týchto policajtov, či boli, či neboli, ako boli postavení, ja si za všetkými svojimi rozhodnutiami trvám. A keď chcete vecnú debatu, teraz som tú vecnú debatu vám dal a budem v nej pokračovať ďalej. Preto vám ešte raz ocitujem paragraf 46. Policajt sa musí dočasne pozbaviť výkonu štátnej služby, ak by jeho ďalšie ponechanie vo výkone štátnej služby ohrozovalo dôležitý záujem štátnej služby alebo priebeh objasňovania jeho konania a je podozrivý, dôvodne podozrivý, že po A porušil služobnú povinnosť zvlášť hrubým spôsobom alebo B spáchal trestný čin. A áno, ja sa domnievam, že ponechanie vo výkone štátnej služby by ohrozovalo priebeh objasňovania konania týchto policajtov. Bolo vám to tu už niekoľkokrát vysvetlené pánom spravodajcom Gašparom. A áno, sú dôvodne podozriví. Sú trestne stíhaní alebo nie sú? Pýtam sa v tejto sále. Sú alebo nie sú? Keď mi povie niekto v tejto sále, že títo policajti nie sú trestne stíhaní, tak sa vrátia v tomto momente späť do služby. Pán Galko, sú trestne stíhaní alebo nie sú? Sú. Sú trestne stíhaní. Čiže držme sa faktov, prosím. Sú dôvodne podozriví, pretože sú obvinení zo spáchania trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa. A kým budú obvinení, budú postavení mimo službu presne tak, ako to zákon ukladá. Pretože ja si zákon ctím, na rozdiel od predstaviteľov bývalej vlády. Aj vás, pán Mikulec. Poďme ďalej. Chcete tu teda vecnú debatu, poďme sa baviť vecne. Podľa paragrafu 66, odsek 1 zákona číslo 55, lomeno 2017 zbierky zákonov, citujem. Služobný úrad zaradí štátneho zamestnanca mimo činnej štátnej služby, ak bol obvinený zo spáchania úmyselného trestného činu a jeho ďalšie vykonávanie štátnej služby by ohrozovalo dôležitý záujem štátnej služby. Keď sa tu bavíme teda o tej ochrane oznamovateľov, ktorý už vám ostal iba jediný argument, keď už ani rozhodnutia súdov nie sú pre vás válidné, pretože už sa vám celé rozbili. Tak ešte raz, podľa tohto paragrafu 66. V tomto prípade je zrejme, že na uplatnenie postupu podľa paragrafu 66, odsek 1, zákona číslo 55, lomeno 2017 zbierky zákonov je nutné splnenie dvoch podmienok. Po A, že zamestnanec je obvinený za úmyselný trestný čin. Po B, ďalšie vykonávanie štátnej služby zamestnancom by ohrozovalo dôležitý záujem štátnej služby. Ide o totožné zákonné podmienky s podmienkami uvedenými v paragrafe 46 odsek 1 písmeno B zákona o štátnej službe, ktoré som tu pred chvíľou prečítal, kde sa vyžaduje splnenie rovnako dvoch podmienok. Opäť to tu prečítam, aby to bolo každému jasné. Policajt je dôvodne podozrivý zo spáchania trestného činu. B. Ďalšie ponechanie policajta vo výkone štátnej služby by ohrozovalo dôležitý záujem štátnej služby alebo priebieh objasňovania jeho konania.
Dúfam, že ste počuli dobre, zopakoval som vám to. Ak teda zákon o ochrane oznamovateľov jednoznačne uvádza úkon zamestnávateľa v zmysle paragrafu 66 zákona číslo 55 2017 zbierky zákonov ako úkon spadajúci pod výnimku uvedenú v paragrafe 7 odsek 1 zákona o ochrane oznamovateľov. A teda medzi úkonmi, na ktoré sa nevyžaduje súhlas úradu. Ešte raz. Medzi úkony, na ktoré sa nevyžaduje súhlas úradu, je nepochybné, že rovnaká výnimka sa musí vzťahovať aj na personálne opatrenia dočasnej povahy, prijaté príslušným nariadením podľa paragrafu 46 odsek 1 písmeno B zákona o štátnej službe, ktorý upravuje zo skutkového hľadiska totožnú situáciu. Dokonca kladie ešte jemnejšie v úvodzovkách podmienky, nakoľko nevyžaduje priamu existenciu obvinenia, ale len existenciu dôvodného podozrenia a zároveň rozširuje možnosti postavenia mimo službu okrem ohrozenia dôležitého záujmu štátnej služby aj na ohrozenie prebehu objasňovania skutku. Poďme ďalej. Znenie paragrafu 46 zákona 73/1998 znení do 30. apríla roku 2004. Ak sa policajt stane dôvodne podozrivý, že porušil služobnú povinnosť zvlášť hrubým spôsobom, alebo je podozrivý, že spáchal trestný čin a jeho ďalšie ponechanie vo výkone štátnej služby by ohrozovalo dôležitý záujem štátnej služby alebo priebeh objasňovania jeho činu, možno ho rozhodnutím nadriadeného dočasne pozbaviť výkonu štátnej služby. Teraz som ocitoval znenie zákona, ktoré platilo do roku 2004. Najmä ten záver je dôležitý. Možno ho rozhodnutím nadriadeného dočasne pozbaviť výkonu štátnej služby. Následne, a vy všetci, ktorí ste tu právnici, ktorí sa oháňate tým, že ste koncipovali moje odvolávanie, to určite veľmi dobre viete. Následne došlo k novele, kde sa slovo môže dočasne postaviť mimo službu zmenilo na musí postaviť mimo službu. To vy všetci dobre viete, aj pán Spíšiak to vie, pretože je to odborník, ktorý v policajnom zbore už čosi odslúžil. Policajt sa musí dočasne pozbaviť výkonu štátnej služby, ak by jeho ďalšie ponechanie vo výkone štátnej služby ohrozovalo dôležitý záujem štátnej služby alebo priebeh objasňovania jeho konania a je dôvodne podozrivý, že porušil ešte raz služobnú povinnosť hrubým závažným spôsobom alebo spáchal trestný čin. Aj z uvedeného je zrejme, že sám zákonodarca uvedenú novelu doslova zmenil, že mienil stanovisko ako povinnosť pre ministra tak konať. Pretože do roku 2004 minister mohol a po roku 2004 s novelou, ktorá prišla, je povinnosť ministra konať, kde je slovičko musí. A to, že tak nekonal pán Mikulec v skúte hanby, je jeho hanba a jeho porušenie zákona. Jeho sme mali možno vtedy odvolávať 9-krát. 9-krát. Jemu by to bolo jedno. Pretože ako som vám povedal, jemu aj africké hrochy môžu zavidieť tú kožu na jeho tvári. A vrátim sa späť vecne. Aj z uvedeného je zrejme, ešte raz, že sám zákonodarca uvedenú novelou doslova mienil stanovisko ako povinnosť pre ministra konať. V čase účinnosti úpravy do 34. to mal ako možnosť od 1.5.2004, áno, je to povinnosť ministra konať. Toľko vecne. Poďme teda ďalej. Verím, že vo faktických zareagujete vecne na všetky tieto veci, ktoré som tu povedal. Evidujem počas celej tejto rozpravy, že v podstate už si aj uvedomujete to, čo všetci títo čurilovci tu napáchali. Že už teraz sa to zúžilo do toho, že či to v rozkaze bolo napísané, alebo to v rozkaze napísané nebolo. Chápem to, že toto je dnes jediný spor, ktorý tu v tejto sále prebieha. Pretože už si veľká časť z vás uvedomuje, kto sú čurilovci a čo všetko tu títo ľudia navystrajali. Pán spravodajca to tu už povedal, pretože bol súčasťou policajného zboru
nejaké obdobie. Vy si môžete o tom období myslieť, čo chcete. Ja tu dneska nebudem to obdobie hodnotiť. Myslím, že za pána Gašpara hovoria skutky. Ale aj pán Spíšiak, ktorý tu sedí, to veľmi dobre vie, ako policajný zbor funguje. A ja som trošku prekvapený z precitlivosti na šiestich policajtov, pretože boli dočasne pozbavení výkonu štátnej služby podľa paragrafu 46, lebo minister tak, ako som vám tu pred chvíľočkou prečítal, ocitoval zákon, aj zdôvodnené, aj novelu, musel konať. Aj pán Spíšiak to veľmi dobre vie, aj pán Gašpar to veľmi dobre vie, že ide o menej invazívny zásah do práv policajtov, ako je to v prípade inštitútu prepustenia z policajného zboru, na ktorý by inak v týchto prípadoch boli tiež splnené všetky zákonné podmienky. Pán Spíšiak, myslím, že na tomto sa úplne zhodneme. Bežne sa totiž zo zboru policajti prepúšťajú, ktorí porušili služobnú prísahu alebo služobnú povinnosť zvlášť hrubým spôsobom. Takýchto policajtov bolo v roku 2023 doteraz 25, v roku 2022 celkom 19 policajtov a v roku 2021 celkom 18 policajtov. Pán spravodajca, myslím, že to je paragraf 35, odsek F alebo písmeno F. Tak, takzvané Ečko. Pán Spíšek, viete, čo je Ečko. Koľko tých policajtov bolo na Ečko v minulosti poprepúšťaných? Množstvo. Potom vo faktickej, však ja, berte to ako rečnícku otázku. Ja s vami rád takto podebatujem. Takzvané Ečko. To znamená, keď policajt poruší služobnú prísahu, keď mu smrdí jednoduchú uniforma, tak mohol byť vyhodený aj pán Gašpar. Keby som to urobil takto, pán Gašpar, pán Hamran, keby som to urobil takto, vtedy môžete hovoriť v prípade takéhoto rozhodnutia u mňa o nejakej pomste. Že som ho vyhodil na Ečko, lebo podľa mňa porušil služobnú prísahu. Myslím, že by tie dôvody tu boli, mohli by sme sa o tom baviť. Toto by som bral ako nejakú pomstu. Ja som sám povedal, že takto konať nebudem a preto pán Hamran skončil ako skončil. Verím, že už sa takýto človek nikdy v policajných kruhoch nebude hýbať. Možno, že si ho vy adaptujete niekde do progresívneho Slovenska. Čiže na Ečko sa policajt vyhazuje vtedy, keď porušil služobnú prísahu. V minulosti to sú také porušenia, ako napríklad, keď dali policajtovi nafúkať a mal 0,1 v krvi. A mal dokonca takýto policajt aj súdno-znalecký posudok, že tam mohla byť určitá tolerancia, že ten prístroj nemusel presne namerať. Tak policajta na Ečko vyhodili zo zboru, lebo mal 0,1, mal súdno-znalecký posudok, že prístroj sa mohol mýliť. Bol vyhodený v momente zo služby. A my sa tu bavíme, a médiá tu tvoria obraz, ako 6 čurilovcov je tu nedotknutelných, ktorými si nevedel urobiť poriadok. Človek skutu hanby, minister Šimko kvôli ním musel skončiť. A Odor sa ich tak bál, aj ich, aj Hamrana, že radšej iba cúvol a ministerstvo začal riadiť pán Hamran. My sa tu teraz celý čas bavíme iba o tomto, pretože ako som vám už na začiatku povedal, všetky dôvody, ktoré ste uviedli v tom mojom odvolávaní, sú vyvrátené a spochybnené. Toto ostalo tu jedno. Táto schôdza nie je o odvolávaní ministra vnútra. Je o tom, že tu časť opozície celým svojim telom chráni šiestich apačov, ktorí zneužívali svoje postavenie, ktorí tu vykonávali politickú pomstu Igora Matoviča, že na pomstu použil týchto šiestich čurilovcov na pokyn Igora Matoviča, Lipšica a ďalších. A o tomto je celá táto rozpráva. Nie o mojom odvolávaní, ale o tomto, že títo policajti sú v jednosmerke, že sú trestne stíhaní a ak sa dostanú pred súd, tak súd nejako rozhodne. A potom to môže smerovať ďalej, pretože aj oni môžu začať rozprávať, kto im toto celé kázal robiť. A ja tu z tohto pléna tuším, kto to bol. V minulosti sme o tom hovorili a ja to poviem aj tuto verejne. Otcom politickej pomsty a politickej objednávky sú ľudia z kúta hanby. Idem takto odradu. Pán Mikulec, pán Matovič a pani Remišová, ktorá škrtala pekseso. Pán Pročko, vy ste absolútne nepodstatní, šašovi sa nehlaste. Vy v tomto nehráte žiadnu úlohu. Čiže napokyn troch ľudí z kúta hanby konali títo šiesti čurilo. Pán Pročko, poprosím vás, ukludnite sa, poprosím kľud v rokovacej sále. Pán Pročko, tiško, ďakujem. Pomsty, ktorú ja som povedal verejne, že politická pomsta môjim príchodom na ministerstvo vnútra skončila a zákon bude platiť pre každého jedného policajta.
A nie je jedno, či je to čurilovec, či je to operatívec, pochôdzkar, hoci kto. Keď budú splnené zákonné náležitosti, tak sa bude v tomto prípade konať. Čiže ešte raz, títo policajti mali byť dávno vyhodení na Ečko, keby sme mali v tom čase, kedy sa ukazovali tie ich podozrenia, normálneho ministra vnútra, ale my sme v tom čase mali ministra vnútra, ktorý im tie príkazy dával. To bol predsa on, o ktorom som tu hovoril. Citácie z prepisov, ako títo vyšetrovatelia hovorili, že boli u ministra, informovali ho o tom, že idú podpáliť Santusovej auto a minister Mikulec im povedal, že to bude teda rodeo, ale majú konať. Majú konať, pretože už išlo na nich. Už išlo smerom na nich. Veď na pokyn ministra Mikulca bývalý policajný prezident Kovažík zmáril akciu na jedného z kajúcnikov. A dneska za toto je pán Kovažík trestne stíhaný. A ako poznám pána Kovažíka, ja ho poznám osobne. Ja som si ozaj myslel, že to je čestný chlap. Ozaj som si do toho myslel. Ale keďže sa dostal do jednej partie s Kútom Hanby a s ministrom Mikulcom, ja som presvedčený, že keď sa dostane pán Kovažík pred súd, tak nám povie pravdu, že na koho pokyn konal, na koho pokyn bol zmárený zásah na kajúcnikov, na pokyn kráľa, ako ho volali Apači, na pokyn kráľa ministra Mikulca. A tam to celé smeruje. Preto sa tu dnes chránia títo čurilovci, pretože keď sa oni dostanú pred súd, ako sa dostane pán Kovažík, tak oni potom začnú vypovedať na koho iného. Najprv začnú na Mikulca, a Mikulec, keďže je taký hrdina, aký je, tak začne vypovedať hneď, že k tomu to celé kázal robiť. No jeho boss, Igor Matovič, vybavené, bodka, toto je celý príbeh, skrátke tu povedaný. A mrzí ma, že časť opozície, ktorú ja dodnes, akože ozaj vás beriem za konštruktívnu časť opozície, beriem to, že ste tu nováčikovia, že ste sadli na lep Igora Matoviča a týchto ľudí, že ste sa nechali zmotať na to, že idete odvolávať ministra vnútra, pretože si plne svoje zákonné povinnosti a je mu jedno, či je tu partia čurilovcov alebo iných a že zákon bude platiť pre všetkých. Že ste sa nechali na toto zmotať. Neuveriteľné. Uvedomte si to, ako s vami Igor Matovič pri mojom návrhu na odvolávanie pozametal. A ak vám nestačí to kvantum prepisov, ktoré je, aj tie drobné časti citácií, ktoré som ja vo svojom prejave vám prečítal. Ja neviem teda, veď vy tu všetci idete obhajovať práva žien z tej časti konštruktívnej opozície. Tak pre vás je normálne, že žene idú kopnúť do rozkroku, že žene idú podpaliť autokanistrom, že ženu chcú šupnúť do väzby, to som povedal teraz jemne. Kde sú tí ľudskoprávni aktivisti? To je podľa vás normálne, že túto ženu jej nadriadený na pracovisku, keď pracovala teraz na inšpekcii, išiel sexuálne obťažovať? Toto je normálne? Prečo sa nedokážete ženy zastať, keď ju ide obťažovať jej nadriadený na pracovisku? Prečo? To vám už nevadí? Je toto normálne? A ak vám teda nestačia tie prepisy, ktoré hovorím, že to sú prepisy z troch dní a táto partia bola odpočúvaná 6 mesiacov, preto sa ten Mikulec tak bojí, preto sa ten Lipšic tak bojí. Pretože keď sa urobia tie prepisy za celou dobu 6 mesiacov, čo tam ešte pre Boha bude? Veď už teraz tam je napísané, že išli za Mikulcom sa radiť, že boli u Lipšica a ďalšie veci, ktoré sú absolútne nezlučiteľné s právnym štátom. Ak vám nestačia iba tieto prepisy, tak ja vám tu teda prečítam ešte na záver z rozhovoru jedného z nich. Pán Kaľavský. Pán Kaľavský bol súčasťou Čurilovcov. To bol operatívec, ktorý s nimi tú prácu robil. Ich kamarát spolu chodili na grilovačky. A pán Kaľavský o tejto partii, ktorú vy na balkone médiá tak obhajujete, ktorú pani prezidentka nazýva naši chlapci, ktorí ste sa tak zastávali, nie všetky médiá, čestým, ktorí poskytujú objektívne spravodajstvo. Ale časť médií, najmä tlačové orgány Progresívneho Slovenska, tu našich chlapcov Čurilovcov tak bránia. Tak od tých našich chlapcov Čurilovcov, jeden z tých chlapcov, ktorý s nimi bol v partii, povedal v rozhovore toto. Pán Kaľavský, keď sa ho pýtal moderátor, respektíve novinár, a on odpoveda. Nezačali na Slovensku zomierať aktéri kaos, ktoré vyšetruje NAKA? Balvan sa obesil, Polony zastrelil, Böhm sa zastrelil. Mikulca našli, nie tohto, pán Mikulec, vy viete, ktorého, našli mŕtvého akože na úteku.
Kvôli nemu sme falšovali úradné záznamy. Mikulcová žena potom obviňovala z jeho smrti NAKA. Nuž, a nejaký chlap prerazil bránu a zastrelil ju. Advokát Takáčovcov Almáši náhle zomrel cestou na súd. Mne ide o život. Ešte raz. Nezačali na Slovensku zomierať aktéri kaustria, sa obraciam na progresívne Slovensko, ktorý vyšetrujuje NAKA. Balvan sa obesil, Polony sa zastrelil, BM sa zastrelil, Mikulca našli mŕtvého akože na úteku, kvôli nemu sme falšovali úradné záznamy. Mikulcová žena potom obviňovala z jeho smrti NAKA, nuž a nejaký chlap prerazil bránu a zastrelil ju. Advokát Takáčovcov Almáši náhle zomrel cestou na súd. Mne ide o život. Šesť mŕtvych. Progresívne Slovensko. 6 mŕtvych, ktorý má na svedomí podľa bývalého príslušníka Čurilovcov táto partia. 6 mŕtvych. Poďme ďalej. Vyrábali sme vymyslené úradné záznamy, že niekto má zbrane, že sa vyhráža susedovi, že je nebezpečný. V skutočnosti to bola hlúposť, ale papier veľa znesie. Úradný záznam vložil vyšetrovateľ do spisu a na jeho základe požiadal o nasadenie linkskomanda. Ráno o 5:00 sme vďaka tomu s veľkým krikom vtrhli niekomu do domu, nad strechou hučal vrtuľník, len aby človek bol od začiatku zlomený, aby sme ho váľali po zemi, aby bol na neho nátlak. Zase sa obraciam na progresívne Slovensko. Toto sa dialo v období 2020 až 2023. Pán Šimečka, vy ste kde vtedy boli? Kde ste vtedy boli, keď sa toto na Slovensku dialo? Vtedy vám záležalo na právnom štáte? Prečo ste neiniciovali na pôde Európskej únie, Európskej komisie konanie voči Slovensku? Vy ste vtedy konali voči Maďarsku, že tam sa porušujú ľudské práva. A keď som vám tu prečítal toto, že tu bolo 6 mŕtvych a že tu vrtuľníky krúžili nad domami a že kukláči tu zasahovali a médiá o tom všetkom boli informované vopred, že sa tu diali takéto show. Vy ste boli vtedy kde? Prečo ste v Európskej komisii neiniciovali podanie voči Slovensku, že tu neexistuje právny štát, že tu bolo obdobie politickej pomsty Igora Matoviča? Vtedy ste boli kde? Vy všetci aktivisti. SAS tomu určitý čas sekundovalo. Olano to iniciovalo. A progresívne Slovensko bolo ticho. A teraz vám záleží na právnom štáte. A keď vám tu poviem, že tu zoberlo iba týchto 6, o ktorých hovorí podozrivou smrťou bývalý člen Čurilovcov, tak vám to zrazu tiež nevadí. A posledná citácia od pána Kalavského. Pán Kalavský hovorí: volal som Čurilovi v súvislosti s neskôr obvineným kolegom Kučerkom a Čurila mi povedal: neboj sa, čoskoro budeš mať možnosť ísť k ním domov a môžeš mu zastreliť deti. Progresívne Slovensko. Týchto ľudí obhajujete. Týchto ľudí Čurilu. Pána Čurilu. Pán Čurila povedal Kučerkovi, Čurila citujem: neboj sa, čoskoro budeš mať možnosť ísť k ním domov a môžeš mu zastreliť deti. Toto, páni a dámy, nie je nejaký vymyslený príbeh. Toto sa na Slovensku dialo. Okázalé zásahy NAKA. Okázalé zásahy len, aby tých ľudí zlomili. Pretože, ako som povedal na začiatku svojho vystúpenia včera, kúd hanby a Igor Matovič tu nasľubovali ľuďom modré z neba. Zlyhali vo všetkom. Zlyhal Igor Matovič vo všetkom. Ľudí oklamal, pretože je to najväčší klamár politickej scény na Slovensku. Klame ráno, klame na obed, klame večer. A takto ľudí oklamal aj v predchádzajúcich parlamentných voľbách. Jediné, čo mu ostalo, je pekseso pani Remišovej. Jediné, čo mu ostalo, je politická pomsta. Preto sa spriahol s Danielom Lipšicom, preto kvôli nemu aj s pomocou SAS zmenili zákon, len aby sa mohol stať špeciálnym prokurátorom. A preto využili toto baranidlo Čurilovcov na to, aby mohli pozatýkať opozíciu. Tak, ako z tohto miesta v roku 2020 hovoril najväčší klamár slovenskej politiky, to najväčšie zlo, Igor Matovič tu stál a odkazoval takto opozičným poslancom: vy len buďte ticho, šúchajte nohami a čakajte, kým vás príde zobrať NAKA. Ak vám to už dnes nedochádza, progresívne Slovensko,
čoho ste sa stali súčasťou, že ste sa namočili do bahna politickej pomsty Igora Matoviča, tak by to vám minimálne dnes malo dôjsť. Aké stredoveké metódy sa tu diali, keď zobrali tých ľudí bez dôvodu do väzby. Hovoria o tom rozhodnutia ústavného súdu. Je ich 16, že bolo porušené, boli porušené ľudské práva. Že ministrovi Kaliňakovi sa musel ospravedlňovať kto? Nebol to štátny tajomník dostal, alebo kde by ste sa ospravedlnili pánovi Haščákovi za pani Kolíkovú, ktorá na to nemala odvahu, že by sa pánovi Haščákovi ospravedlnila za ten zásah, ktorý Okazovi tam urobila. Pán dostal sa musel ospravedlniť. Toto sa tu dialo. Toto sa tu dialo, keď účelovo zobrali do väzby Milana Lučanského. Keď ho neumiestnili do väzby v Bratislave, tak ako mali, ale presunuli ho demonstratívne do Prešova. Aby nemal prístup k svojej rodine, aby mu neposielali listy od manželky a aby bol tam mučený, aby tam nemal prístup advokátov. Preto to urobili. Pani Kolíková, vy to máte na zodpovednosti. Môžete sa tváriť, ako len chcete. Je tu vaša zodpovednosť, že toto sa udialo. Pretože ste mohli ako ministerka spravodlivosti konať v tomto prípade. Takéto veci sa tu diali. A vy, je tu syn nebohého generála Lučanského, vy máte tú odvahu, vy máte tú odvahu hovoriť o tom, že dnes tu nie je právny štát. Vy ste ho absolútne pošliapali a zničili. Vy ste právny štát zničili. Absolútne. A ak vám nestačí to, že tu Čurilovci chceli nabehnúť niekomu do domu a zastreliť mu deti, tak potom už vám neviem, čo môže stačiť, aby ste pochopili, čo sa tu dialo. Preto vám hovorím verejne, zíďte z tejto kratšej cesty späť. Nestaňte sa súčasťou politických procesov, politickej pomsty Igora Matoviča, pretože vás to stiahne do bahna. Ak idete obhajovať ľudí, ktorí chcú streľať deti, tak s takýmito politikmi, prepáčte, ja nechcem mať nič spoločné. Ďakujem pekne. Pán minister, na vaše vystúpenie 26 faktických.